Zabijem sa na mojom vlastnom koberci. Počkajte. Tak teda, vítajte pri mojom videu. Tu máme Grega, halloweenský clown, aby to bolo tematické. A pripravila som k tomu mikrofón, aby to bolo v pohode. Neviem, kam sa pozerať vždycky. Je mi také zvláštne pozerať sa do duše. Ospravedlňujem sa za akýkoľvek hlasové zmeny počas tohto videa, pretože som nachcipaná a vlastne, že to není lepší čas natočiť video, ako keď zniem, že som v trúbke a som bledá ako stena. Tak dúfam, že si budete s tým OK. Chcela som asi sa skôr porozprávať, keď to bude skôr monológ, keďže som tu sama, iba s Gregom. Mojou mačkou, ktorá určite do nejakých 5 minút dojde sem. Keď sa blíži Halloween, tak ma v skutku zaujímalo, že vlastne odkiaľ sa vlastne počal, odkiaľ prišiel tento ja neviem rozprávať. Keď sa blíži Halloween, tak ma zaujímalo vlastne, odkiaľ teda prišiel Halloween, lebo všetci vieme, že vlastne asi všetci vieme, neviem, či reálne všetci vieme, že vlastne Halloween nie je iba o tých maskách a o tých cukríkoch, že to bolo vlastne predtým na úplne niečo iné a vzniklo to vlastne ako keltský sviatok, áno, dobre hovorím, keltský sviatok, ako Samhain, myslím, že to je Samhain. A vlastne malovali sa tvár na to, aby sa odohnali zlí duchovia, alebo predsa len všetci vieme, určite. Napríklad Greg to určite vie, že 31. sa považoval za taký prediel medzi svetmi mŕtvych a živých, predsa. Takže je to celkom crazy, že sa to celkom zmenilo na také karnevalovské. Hlavne sa mi ľúbi, že to je ďalšia vec, ktorú Amerika zobrala a privlastnila si, pretože to vzniklo za prvé u Keltov a za druhé to doniesli Íri a Škoti. Good job, Amerika. Celkom mi chýbajú na YouTube videá, aké som ja pozerala, keď som mala tak 12. Bol to strašný banger. Boli to také tie videá, že top 10 duchov na kamere, alebo že top 10 strašidelných príbehov, alebo také, že top 10, kámo, ja som to milovala pozerať. Ja som milovala proste, prepáč mi, pip. Milovala som to pozerať, bolo to úžasné a podľa mňa to dalo takú atmošku. Vonku fúka vietor, ne? Takú atmošku, že proste Halloween sa blíži a všetky paranormálne veci a takéto srandy. A už to veľa ľudí nerobí. Ja očakávam každý rok nejakú poriadnu story, Halloweenskú, nejakú poriadnu creepypastu alebo dačo. A už takéto veci proste nebývajú. Alebo aspoň ja to nemám na svojom For You page, alebo ako to nazveme. Je to celkom akože také sad, by som povedala. Lebo fakt ma to zaujímalo, ja milujem duchárske príbehy a milujem creepypasty a takéto veci, ale no, bohužiaľ. Takže plánujem 131. si pozrieť nejaký poriadny, fajnový, hororový film. A prepáč, že držím ťa za tvár, je mi to také nekomfortné. Plánujem si pozrieť nejaký hororový film a plánujem asi Supernatural. Pretože čo je viac hororové ako prvé 2 sezóny Supernaturalu. Tam to ešte bolo také fancy, to sa mi ľúbilo. Naže by bol akože všeobecný seriál Supernatural zlý. Ja akože zbožňujem Supernatural. Ale akože najviac creepy to bolo. Zase držím tá tvár, prepáč mi. Sorry, guys. Máme tu proste problém. Ja to nemôžem, lebo on nemá čo tu chytiť, okrem jeho pľúc. Ani nie vlastne. Hrudného koša. Biológia 1.01. Blíži diva. Už ide. Určite to bude stáť pred tým telefónom za tak 1 minútu. Povedz to všetkým. No, jasné. Nenka, hlavne prosím ťa, mi nevytrhni ten mikrofón, dobre? No ide na stôl. To je obľúbené miesto. Nelinka, prosím ťa.
Treba. Prosím ťa, hlavne mi to nevypni. A pozeral som dneska video, také slečný. Veľmi dobré video. Furt mám pocit, že sa musím naprávať. O tom, že vlastne keby sme všetci takí strašne závislí na telefónoch. Čo je pravda inak. Čo je úplná pravda. Ja som dneska si spomenula na moment, kedy som mala svoj prvý telefón a ja som si myslela, že som ho strátila. A ja som ho proste zobrať so sebou. Čo je pre mňa taký teraz nepochopiteľný koncept, keďže mám ten telefón všade, stále so sebou. A strácam na ňom moje drahocenné hodiny a hodiny, ktoré by som mohla využívať inak. Akokoľvek. Reálne akokoľvek. A jednoducho to nerobím, pretože mám ten telefón. Ja som myšľala, že by som aj išla na tlačítkový telefón naspäť. Len s tým, že teraz všetko už je o tých sociálnych sieťach, že ja tam mám vlastne všetkých vlastne ľudí, ktorých potrebujem mať. A píšem sa vlastne so všetkými. Reálne so všetkými. Tak by to bol celkom problém. Aj Outlook do školy veci, proste to treba mať. Takže bohužiaľ je to nerealistický koncept v tomto svete už. Aspoň takto, ako to mám ja. Možno niekto, kto je v kontakte via správ, tak je to v pohode. A nemusíte to vrášať hlavou. Ono vlastne ako celý tento koncept tohto videa bol pre mňa celkom ťažký spraviť. A pritom som vlastne nepovedala nič zmysluplné. Ale mám taký problém sama so sebou. Počujem ma, Haninka, ty mi šušleš ten kábel. A očividne nie som jediná, ktorá má problém sama so sebou. Alebo skôr so mnou, lepšie povedané. Haninka má tiež so mnou problém. Že vlastne neviem úplne, ako sa dočiahnuť alebo donútiť robiť veci, ktoré chcem robiť. Ako ste si možno všimli, alebo možno nie. Tak už som spomínala YouTube channel asi tak 30 krát. A vždycky niečo proste vzniklo a potom to aj zaniklo. A nikdy som sa k tomu nevrátila už späť. Pričom ako dobre spravila som asi iba nejaké 2 videá, ktoré nie sú, myslím, že ani verejne vonku. Myslím, že je verejne vonku iba jedno. Pretože sa jednoducho bojím dávať von veci. A je to také zvláštne, pretože na Instagrame mi to nerobí problém. Ja som schopná povedať všetko. A čokoľvek. Aj keď je to nezaujímavé, proste pošlem von. Ale mám pocit, že keď je to takéto niečo ako youtuber, ktorý má robiť content, nemyslím si, že mám niečo, čo by som mohla dať komunite ľudí alebo komukoľvek, kto proste sleduje videa na YouTube. A je to pre mňa taký asi moji susedia sú extrémne hluční. Taký celkom problém by som povedala. A nemám to iba so zrobením videí, ale aj nie je to iba s robením videí, ale mám to aj s ďalšími mojimi hobby, ktoré proste sa bojím robiť, pretože to nebude dosť dobré. Takže raz za čas sa ocitám v situácii, kedy mám chuť niečo robiť a veľmi rýchlo sa sama seba donúčim to nerobiť, pretože sa bojím, že to bude na nič. Takže toto celé video vlastne je tiež iba taký... Neviem, či to kvalitatívne bude mať nejakú hodnotu, pretože v mojom ponímaní toto kvalitatívnu hodnotu nemá, ale možno pre niekoho z vás to bude mať kvalitatívnu hodnotu a pozrú si to, aj keby v pozadí možno. Teraz už ťažko sa pozerá niečo do pozadia, mám pocit, že veľa vecí kamo na YouTube už proste je dosť iná ako bývalo. Všetko je také, neviem, akože keby máme spraviť niečo originálne, tak viem, že to neviem spraviť už podľa mňa. Je, že už ten YouTube je tak strašne vyspelý, že ľudia tam už spravili asi všetko na svete. A ja nebudem žiadna novinka, nespravím už, keby nemám čo spraviť, čo sa ešte nerobilo. Ľudia majú podcasty, ľudia streamujú, hrajú hry, robia ochutnávky, reakčné videá. A je toho proste naozaj strašne veľa, že podľa mňa už sa nedá úplne spraviť niečo nové. Alebo niečo, čo by bolo nejakým spôsobom zaujímavejšie ako bežné videá. Takže tak, asi by som to zhrnula v tomto smere. Je to také komplikované pre mňa,
začať niečo nové a nemať rovno tendenciu to úplne zhejtovať. Možno niekto poznáte, ak ste perfekcionisti, jak ja som, alebo máte nejaký blog. Neviem vlastne, čo to je. Je to niečo. A možno ak relatujete, tak vám držím palce, pretože není to úplne sranda sa takto keby zmýšľať. Lebo ja, kámo, toľko vecí, čo by som mohla robiť a ja všetko zhejtujem. Sama sebe. Ja som, viacero ľudí by ma aj podporilo v tom, čo robím. A ja sama si poviem, že ale to bude sakovať ES proste. Bude to proste na nič. Je to také, neviem. Napríklad je možné, že toto video sa ani nedostane von. Ak sa dostane, tak možno bude jediné. Za veľmi dlhú dobu. Pretože nebudem vedieť, o čom rozprávať. Ja veľmi rád rozprávam. Ja milujem rozprávať s ľuďmi, ktorí proste ma vypočujú. Nie vždycky mám chuť rozprávať. Niekedy som taká šaj. Veľmi rád rozprávam. Ale reálne neviem, či mám niečo, o čom rozprávať. Keď mám byť akože sama, ja sa rozprávam aj sama o sebou. Ja si to priznám. Ja som proste v tomto smere trocha taká, aká som. Nie som žiadny schizofrenik, ani nepočujem nejaké hlasy v hlave. Akože ja sa skôr rozprávam, akože sama sebe rozprávam. Niekedy by som rozprávala proste do éteru niekomu. Niekedy by to proste, neviem, proste to rada robím. Nechajte to tak. To je moja súdna vec. Je to také obmedzujúce. Ja si myslím. Nemám žiadnu tému, ktorú by som mohla povedať. Ktorú, nie som žiaden motivačný podcaster. Nemám v čom motivovať. Nemám nič, nejakú novodobú myšlienku, ani niečo by som mohla dať ľuďom. Okrem môjho strašne dobrého humoru. A môjho skvelého charakteru. Ja to pobavilo. Ale neviem, no. Takže tak. Mala som takisto ideu robiť let's play. Neviem, na čo by som robila let's play, ale keďže môj notebook je tak už trocha dôchodca, hej, a není stvorený hlavne na hranie hier. Akože on ťa nechá, ale minule som bola v študovni a kámo, ja som poradil, keby som zapal že motor. Normálne, že vrtuľník ide okolo, tak to bol môj notebook. Cítila som sa strašne, lebo to bolo extrémne počuť. A nebola to moja chyba, ja to nemôžem proste, ja nemôžem za to, že môj notebook, kámo, no že poháňa už len z posledných síl. Ja som na tom rovnako. Čo ti spraví semester v druhom roku, že? Takže je to trocha obťažné. Možno by som vedela spraviť Minecraft. Každý, kámo, je toľko youtuberov, ale možno by ma to bavilo. Možno si postaviť nejaký fajnový hrad, alebo čo ja viem. Možno by som si mohla postaviť hrad, alebo nejaký svet voči tomu, čo som chcela, kámo, si knihu napísať. Hej, ja milujem tieto moje 5-minútové, že máte, že 5 minút máte, že 5-minútové crafts máte proste 5-minútové DIY, nazvime to. Tak, teraz som stratila myšlienku. Už viem. Neviem, pardon. Tak to prešla, odišla. Dajte mi sekundu. Už viem. Tak, proste, ja mám také, že obdobia, kedy chcem strašne niečo robiť a potom ma to opúšťa. A.k.a. YouTube channel, a.k.a. napísanie knihy, a.k.a. kamoši, ja už ani neviem. Asi iba tieto dve sa tak akože sú také veľkolepé. Viem, ešte nauč sa nový jazyk. To je tiež taká fajnota. Chcela som sa naučiť nový jazyk. Vydržalo mi to asi tak 2 týždne. Dobre, že to bude mať čas sa učiť popri vysokej škole. Niekedy som fakt delusional. Toto bol jeden z tých momentov. Ja som rada, že sa stíham učiť nejako školské veci počas toho týždňa, čo mám. Ešte, aby som sa učila navyše nejaký jazyk, tak ďakujem pekne. Ale chcela by som. Bohužiaľ, je to ťažké. Prepáč. Je to ťažšie, ak by som chcela. Alebo myslela si, nie je to, ako by som. Kto by to chcel? Dobre, necháme to tak. Uvidíme, čo zo mňa vyjde. Je hlavne rimovačka, ale akože na hovno celkom. Chcela by som robiť niečo zmysluplné. Ale neviem, čo by mohlo byť to zmysluplné. Lebo ja si pamätám ešte YouTube, aký bol. A teraz je to úplne pre mňa niečo proste iné, jak to bývalo. A čo ja môžem vám ukázať, kamo? Čo nosím v taške? DIY. Alebo že ochutnávky, ale milujem robiť. Ochutnávky sú banger.
Trojím s Ninou. Shoutout Nina. To je moja najlepšia kamoška. Robíme bangerské ochutnávky. Ale proste, to sú také veci, ktoré už... To je proste content, ktorý vymizne. A neviem, na čo vám to vlastne hovorím. Ja sa mi diskutujem o mojej YouTube kariére s veľkými uvozovkami. A preto má to byť video, ktoré... Darth Vader. Démon vo mne sa zobúdza. A preto to má byť video, ktoré vám niečo dá. Zatiaľ vám niečo nedalo. Som rada. Nie, povedala som vám o Halloweene. 2 vety. Dúfam, že ste nadšení. Čo vás mám? Ja môžem vám ukázať Krebsov cyklus, keď chcete. Počkajte. Ježišmária. Hen. Krebsov cyklus. Ešte obrázky som si vytlačila. Pif. Máte Krebsov cyklus 1, 2, ale to isté, len je tam napísané, aké sa tam deje, lebo tu máte napísané enzymy na tom prvom a v druhom máte napísané, že aká reakcia. V treťom máte ten druhý, ktorý sa volá, neviem jak, dobre, že to neviem, keď zajtra mám test. Glioxylátový, podľa toho stredu? Možno? Nechajte to tak. Nechajte to tak, dobre? Ešte ma čaká fyzikálna chémia. Teda príklady. To je tiež banger. Musím aj povedať shoutout ešte, keď ju tu vidím. Casio kalkulačky. To nie je sponzorované, ale kľudne môže byť, ja vás zbožňujem. Toto je najlepšia kalkulačka, ako kto kedy vymyslel. Neviem, kto to vymyslel, ale milujem ho za to, že spravil Casio kalkulačky. Táto kalkulačka dostala ma, tak, cez prvý rok vysokej školy. Ja mám moju druhú kalkulačku. Počkajte. Toto je moja druhá kalkulačka. Táto kalkulačka mi pomáhala počas strednej. Veľmi ju milujem, ľúbim ju, ale bohužiaľ, ja tu mám ešte aj pesničku napísaná To the End, My Chemical Romance. A tu som mala počas strednej a strašne som bola taká, že ja si ju chcem zobrať na výšku, lebo proste pomohla mi aj všade, kde sa dalo. A proste chcem túto. Ale veľmi rýchlo som si uvedomila, že rátať radiány touto kalkulačkou je to najlepšia sprostosť, akú som mohla si vymyslieť. A zlomky riešiť furt. Takže shoutout Casio, 20-eurová kalkulačka, ktorá ma akože zachránila vo viacerých smeroch veľakrát, takže ďakujeme. Chcela som si inak nalepiť tá nálepku, lebo stáva sa mi, že niekedy mi ju niekto, nemenovaný niekto, si ju zbalí do tašky a myslím si, že sa stratila a tak. Bolo by fajn tam dať nálepku, nech viem, že je moja. Takže môžete so mňa vybrať nálepku. Akože je to síce fejková možnosť výberu a hlasovania, keďže ja to vyberiem, lebo vy tu nie ste, ale môžeme sa spolu tváriť. Dobre? Prepáč, Greg. Dobre. Pulapnem nálepky a vyberieme spolu dačo. Kamoši, inak vyrobila som si túto, je vidieť, že to je vyrobené, je to veľmi vidieť, takúto krábicový zošit. No, nie je to krábica, je to taký ten tvrdený papier, čo dostanete, keď si kúpete topánky. A ja som toho mala strašne veľa, tak som si spravila z toho taký proste zošit. Basically. Ako zošitý je. Doslovne zošitý je zošit. Chápete? Prepačte. Je vidieť, že to je homemade. A neviem, na čo chcem využiť zatiaľ, ale podľa mňa to je banger. Takže toľko k tomu. Ale chcela som tie nálepky poriešiť. Mám celý folder vecí, ale hlavne mám celú bandu nálepiek, ktorú môžem použiť. Vy to neuvidíte. Prčic. To sú moje stickers. Ježiš, ja vyliem za chvíľku tento čajček tu. Inak ja mám celú káďu, porad, čo to je? Kanvicu. Žbán, nie je to žbán. Bože môj, ja neviem, jak sa to volá. Podľa mňa to je kanvica, ale kanvica je, keď to už uvaríš. Nej, to v tom, čo to varíš. Viete čo? Kašleme na to proste. Každý máme niečo medzery a ja mám niekedy medzery v slovenčine. A mám tu také fajné nálepky, chalši. Lenže Nesquik.
Ale mám tu aj tieto kapibáry a možno tam asi drbnem takú kapibaru poradnú. Nech to akože vieme, že to je moje. Lebo kto iný má tieto kapibary? Iba ja. Ďalších 5 miliónov ľudí, ktorí si kúpili v Jojo. Ale Jojo Rose. Oni to tak ofejkovali to meno celkom, no dobre. Lebo existuje aj Jojo Rose. Existuje aj Jojo a Jojo Rose. A je to isté, len sa tvária, že to nie je to isté. Keby ste chceli vedieť. Viete, informovaní. Ideme vybrať nálepku. Ale musím to otvoriť jednou rukou. Dúfam, že ste na mňa píšni, čo pre vás robím, aby ste tu mali extrémny zážitok. Počkajte. Preboha. Sú ma 4 pláty. Takéto. Ups. Pardon, takéto. Potom takéto. A potom ešte takéto. A takéto. Ja rozmýšľam. Musíte mi dať sekundu. Musím sa ja zamyslieť. Musím si to reálne premyslieť, že čo si to chcem dať. A potom vám to ukážem a môžete povedať, či aprúvujete. A keď nie, tak bohužiaľ. Ja si myslím, lebo som si hneď všimla túto srandu, ja si myslím, že veľmi ikonické bude dať túto kapibaru. Neviem, či to je dobre vidieť. Tuto. Čakajte, jak to robia tie youtuberky všade. Tuto je jednu kapibaru s tým krokodílom. Ja si myslím, že to je ikonické a myslím si, že to bude sedieť. Takže to spravíme. Dobre? Ak ste si nebrali tú s krokodílom, tak ma to mrzí, ale bohužiaľ. Ešte aj táto s toastom není zlá. Tam to na čierne pozadie, moje mikiny. Ale nefilujem to až jak toho krokodíla. Akože môžem to hypoteticky dať aj toho s batohom, pretože akože ja som taký ten, čo nosí batohy do školy. Ja tam dám krokodíla. Myslím si, že to je tá správna voľba. Dočkajte. ASMR nálepky možno. Niekde veľmi dúfam, že nekričím moc, že to není úplne pokazaný ten zvuk, lebo to budem veľmi smutná, že keď celé toto video bude proste ja kričiac. To by bolo veľmi na nič. Je to trocha krivo. Je to trocha nakrivo. Ale berte to tak, že on môže ísť s tým krokodílom kamkoľvek. Takže ja si myslím, že akože proste iba prešiel viac ako polovicu. Nemusím byť perfekcionista, ja už to nechcem odlepovať. Lebo tu všade lietajú moje mačky chlpy. A ja keď to odlepím, je veľká šanca, že ďalšia vec, čo tam nalepí, bude aj chlp. Takže takto to musí byť. Dúfam, že ste spokojní. Keď nie ste, tak ma to mrzí, ale bohužiaľ. Ja to asi potom odpracujem, lebo teraz, keď to budem zase vyberať, tak sa zabijem. Teda nie. Neviem, ako striktný je YouTube na slova takéhoto typu. Milujem jeseň, musím povedať. Milujem jeseň. Je to najlepší čas. Sice som ochorela, lebo je jeseň. Nie, lebo všetci sú chorí. V tento období sú všetci chorí, lebo proste je jeseň. Ale ja milujem jeseň všeobecne, len proste nejakého dôvodu ma to chytilo. Ale shout out moja imunita, ktorá tak dobre fajtuje, že som nemala ešte tepotu. Počujete ma, no že naturálna selekcia Ja by som prežila všetko. I keď možno nie. Musím povedať, že som papala veľa vitamínov. Takže možno je to aj tým. Adaptuj. Adaptuj sa, jak chceš, že adaptuj, evolvuj. Možno to podľa mňa neexistuje, ale adaptuj, evolvuj. Je teraz nové moto. Ja za chvíľku si strhnem ten kábel. Ja sa tu akože habrankujem s tým. Takže ale milujem jeseň. Milujem tie farby tých listov. I keď akože musím sa posťažovať, že blízko môjho domu, blízko môjho paneláku, nám proste odstránili nám strom. Nové nám ho akože sťali. Slovenčina mínus, ja sa vám ospravedlňujem. Sťali nám strom. A taký dobrý v pohode, ale ja neviem, čím vadil, lebo proste nadvihoval z jednej strany betón, jak je chodník. Ale akože bola som veľmi, veľmi znepokojená. Lebo nechápam, na čo kácame. Kácame! Skácali. Dobre, srdce na to. Proste neviem, prečo ho sťali, skácali, odstránili.
neviem, nerozumiem tomu, lebo bol healthy. Niekedy robia také srandu, že to je lebo on umiera, ale ja, že no, počujem, a keby strom umiera, tak asi si to všimnem, nie? To bol úplne v poriadku strom. Jak sa opovažujete? Takže asi tak, to k tomu dneska. Ďakujem, že ste sa vypočuli, asi aj keď iba do pozadia. Toto je taký veľmi neseriózny podcast. Nemám žiadnu tému pripravenú. Mal som pripravený Halloween, ale o Halloweene sa dá rozprávať iba istú chvíľu. A keďže ja nemám žiadne ambície dneska na nejaké seriózne video, a toto bolo iba výkrik do tmy, tak si myslím, že to spolu prežijeme. Práve sa mi posunul lakeť. Myslím, že to spolu prežijeme na toto jedno video a dajte sa krásne, mám nádherný deň. Zabudnite piť veľa vody, pretože ja zabudám, ale môžeme si spolu štrngnúť. Buďte ready, buďte ready, čakám na vás. V tomto momente si ber vodu. A keď nie, tak si to stopni a zober si vodu. Piuf. To piuf sa nehovorí. Čin čin. Ja neviem. Čin čin. Môj, ježišmária. Môj zázvorový čaj. Už ho mám plné zuby a dúfam, že už ho nikdy nemusím piť. Tak, už mám toho dosť, toho zázoru. Mám ešte druhý čaj, ale chcela som tento minúť, ešte tam je jeden sáčok. Majte sa úžasne a bye. To je strašné. Ahojte.